Pozdravujem vás všetkých. Nachádzame sa na kopci Buková. Dnes máme priaznivé počasie na výhľady do okolia. V jednom z predchádzajúcich videí som sa zmienil o tom, že sa budeme usilovať o smúčenie referenda, pričom inšpiráciou je pre nás švajčiarsky referendový a volebný systém. Dostal som otázku, či by som sa k tomu mohol viac vyjadriť. V súčasnosti stav na Slovensku je taký, že na vypísanie referenda je potrebné zozbierať aspoň 350 000 podpisov. Tento stav chceme zmeniť, aby bolo potrebných len 30 000 podpisov a v prípade, že výsledkom referenda má byť zmena ústavy, tak 60 000 podpisov. Zároveň v súčasnosti na to, aby bolo referendum platné, je potrebná účasť aspoň 50% oprávnených voličov. Tento stav chceme zmeniť, aby to bolo rovnako ako vo voľbách, kde nie je žiaden limit stanovený na účasť voličov. Ďalej je potrebné uviesť, že v súčasnosti, aj keby referendum bolo platné, tak má len odporúčací charakter. To chceme zmeniť, aby malo záväzný charakter. K fungovaniu Národnej rady by som ešte rád dodal, že v súčasnosti občania nemajú možnosť odvolať poslancov, s ktorých prácou nie sú spokojní. Tento stav chceme zmeniť, aby občania mali možnosť odvolať takých poslancov, s ktorými nie sú spokojní. Teraz dovoľte mne položiť otázku. Kto dá do poriadku túto krajinu, ak nie vy, ak nie ja, ak nie my, všetci spoločne? Preto vyzývam všetkých. Poďme. Poďme si sami vládnuť.